OK, ja vás vítam u ďalšieho videa po necelom roku, ale chcem vám len oznámiť, že sa vraciam späť na YouTube a s tým, že budem pravidelne vydávať videá z hier Tanky Online, Minecraft a GTA San Andreas. Čo bude ďalej, sa nechajte prekvapiť a uvidíme, ako to do budúcna vymyslíme. A v pravo hore v ankete máte môj druhý kanál, v podstate môj hlavný kanál, kde budem natáčať videá zo vonkajšieho prostredia. A tento kanál, na ktorom je toto video, je taký druhý kanál, Motak Plus, kde budem točiť iba hry. Takže budem rád, keď ma budete sledovať na obidvoch kanáloch. Zatiaľ čus!